Druhá svetová vojna. Obdobie, ktoré zmenilo tvár sveta. Adolf Hitler a jeho nacistický režim zotročovali Nemecko a spôsobili smrť miliónov ľudí. Vo vnútri nemeckého vojenského zboru sa však začal formovať odpor. Skupina odhodlaných dôstojníkov vrátane Klausa von Stauffenberga prijala rozhodnutie. Hitler musí byť odstránený. Pre Führera nacistickej strany a ríšskeho kancelára Adolfa Hitlera bol 20. júl 1944 bežným pracovným dňom v jeho hlavnom vojnovom veliteľstve pevnosti Wolfschanze, teda v pevnosti Wolf, vo východopruskom lese Rastenburg asi 300 vzdušných míľ od Berlína, na území dnešného Poľska. O 13. hodine mal mať každodennú vojenskú situačnú poradu. To leto mu na týchto stretnutiach vždy prinášali zlé správy. Keď sa západné spojenecké armády aj armády Sovietskeho zväzu neúnavne blížili k dlho zabezpečeným hraniciam tisícročnej nacistickej Tretej ríše, ktorú Hitler vytvoril v roku 1933. Na stretnutie s Hitlerom sa očakával aj príchod Führerovho partnera v pakte OSI, a to Benita Mussoliniho. Jeho očakávaná návšteva, posledná návšteva oboch diktátorov znamenala, že briefing nemeckých dôstojníkov s Führerom sa uskutoční o 12:30 namiesto o 13:00, aby sa stihli všetky záležitosti v prípade skoršieho príchodu Mussoliniho vlaku na nedaleké železničné nástupište v Gerlitzi. Význam neúspešného protihitlerovského bombového sprisahania z 20. júla 1944 možno len ťažko preceňovať. Ako napísal bývalý vojak Wehrmachtu a profesor histórie na Towsonskej univerzite Armin Mruk. Väčšina amerických vojakov, ktorí zahynuli v druhej svetovej vojne, zomrela po 20. júli 1944. Väčšina materiálneho ničenia v Európe nastala po 20. júli 1944. Hoci nemecké armády na východe ustupovali, stále boli schopné klásť sovietskej armáde účinný odpor. V skutočnosti nemecké vojska stále kontrolovali dosť veľkú časť Európy. Pevnosť Vlk, tak sa volala kvôli Führerovej záľube vo vlkoch, sa nachádzala vo vlhkom, mútnom, komármi preplnenom borovicovom lese na východnom okraji Nemeckej ríše. V oblasti boli sústredené kruhy ochrany, 3 kruhy ochrany, ktorých vstupy strážili rozmiestnené jednotky SS vyzbrojené samopalmi. Okrem priestoru pre najvyšších predstaviteľov nacistickej strany a Wehrmachtu sa v areáli ohradenom ostatným drôtom nachádzala aj kuchyňa, divadlo, protiletecký kryt a čajovňa. Všetko bolo obložené betónom a umiestnené nad zemou, nie pod ňou, a to kvôli plytkej vodnatej pôde. Takáto bola situácia a lokalita v Rastenburgu 20. júla o 10. hodine a 15. minúte, keď lietadlo s podplukovníkom Klausom Schenkom von Stauffenbergom, cestujúcim z Berlína, aby podal správu Führerovi, pristálo na vojenskom letisku Rangsdorf, vzdialenom 9 míľ od pevnosti Fort Wolf. Pohľadný von Stauffenberg bol hybnou silou rozsiahleho vojenského a civilného sprisahania proti Hitlerovi, ktoré sa začalo už v roku 1938 a zahrňalo niekoľko takmer úspešných pokusov o zatknutie alebo zabitie Führera. Sprisahania však vždy zlyhali, buď pre Hitlerovo takmer neuveriteľné šťastie, napríklad zmena cestovných plánov v poslednej chvíli, alebo prípad, keď v roku 1943 nevybuchla bomba umiestnená na palube jeho lietadla Condor. Alebo pre neochotu kohokoľvek skutočne sa k nemu priblížiť s pištoľou a jednoducho ho zastreliť. Ten druhý spôsob znamenal prirodzene okamžite smrť, a to buď zastrelenie na mieste strážcami SS, no a to v prípade, ak mal človek šťastie, alebo neskoršie brutálne pomalé mučenie. Von Stauffenberg bol veľmi nepravdepodobným kandidátom na melodramatickú úlohu politického vraha. Grof, ktorý pochádzal z vojenskej šľachtickej rodiny, prišiel vo svojich 37 rokoch o práve predlaktie, ľavé oko a 2 prsty ľavej ruky. Najvyššie si poranil ľavé koleno a ucho pri výbuchu nepriateľskej miny v roku 1942 v Severnej Afrike ako člen slávneho Afrika korpsu poľného maršala Ervina Rommela. Podobne ako ostatní sprisahanci však von Stauffenberg dospel k presvedčeniu, že iba Hitlerova vražda by mohla spustiť ich dlho plánovaný puč proti nacistickému režimu, ktorý všetci nenávideli. Rovnako ako oni veril, že Adolf Hitler vedie Nemecko do záhuby a boli odhodlaní nahradiť jeho aj jeho neslávne známy režim
takou umiernenejšou vládou, ktorá by dokázala získať rozumný mier od západných spojencov a tak zabrániť Červenej armáde sovietskeho diktátora Jozefa Stalina, ovládnuť ich krajinu a tiež veľkú časť zvyšku Európy. Sprisahanie s cieľom dosadiť Hitlera a jeho prísluhovačov zahrňalo niekoľko rôznych prúdov v nemeckej spoločnosti. Vojakov, robotníckych vodcov, cirkevníkov a intelektuálov. Medzi vojakmi boli poľní maršali Erwin von Witzleben a chytrý Hans v úvodzovkách von Kluge, generáli Ludwig Beck, Friedrich Olbricht, Hans Oster, Karl Heinrich von Stülpnagel, Friedrich Fromm, Erich Felgibel a Helmut Stief. Moja nemčina aj. Všetci títo muži boli presvedčení, že Nemecko už vojnu vojensky prehralo. S prisahancom, ktorí sa spojili do voľného spojenectva proti nacistom, ktorí neustále hrozilo nebezpečenstvo, že ich odhalia SS a Gestapo, však chýbal vodca, ktorý by celé toto sprisahanie dotiahol do úspešného konca atentátu na Führera. V pohľadnom von Stauffenbergovi ho však konečne našli a tak sa stalo, že v to horúce a dusné ráno prišiel do Rastenburgu v ústretí svojmu osudu. Po 10 ročiach výskumu tejto téme a príslušných osobností existuje teória, že ríšsky vodca SS Heinrich Himmler, ako aj jeho rival ríšsky maršal Göring vedeli v dostatočnom predstihu, že sa niečo chystá. Himmler mal k dispozícii celý bezpečnostný aparát Tretej ríše, zatiaľ čo Göring mal k dispozícii svoj výskumný úrad pre telefonické odpočúvanie, ktorý založil v roku 1933 a nasledujúci rok ho spolu s Gestapom neodovzdal Himmlerovi. Obaja muži si uvedomovali, že vojna je prehratá a chceli sa stať Hitlerovými nástupcami. Vedeli o sprisahaní, ale stali bokom, nič nepodnikli a boli pripravení nechať udalostiam voľný priebeh. Ani jeden z nich nebol na konferencii, na ktorej vybuchla bomba, ale prišli neskôr v reakcii na správu o pokuse o atentát. Vo Fort Wolf neboli v tom čase prítomní ani doktor Josef Goebbels a Albert Speer, mali naplánované stretnutie v Berlíne. Či tomu bolo ozaj tak, ostáva naďalej všetko v teoretickej rovine. Aby zničil Hitlera, musel von Stauffenberg odletieť do východného Prúska, vstúpiť do konferenčnej miestnosti a pomocou klieští na ľad rozbiť kapsulu s kyselinou, ktorá by zabezpečila 10-minútovú rozbúšku a umiestniť časovanú bombu zabalenú v košeli do aktovky čo najbližšie k Hitlerovi. Po výbuchu, ktorému sa musí nejako vyhnúť, by potom našiel spôsob, ako opustiť pevnosť Fort Wolf, odletieť do Berlína a tam osobne viesť povstanie. V jeden deň by tak von Stauffenberg zvrhol jednu vládu a začal druhú. Alebo aspoň tak plán vyzeral, kým nezasiahol osud. Grof sa po príchode do Rastenburgu dozvedel o zmene programu konferencie a okrem toho, čo bolo veľmi dôležité aj o tom, že samotné miesto stretnutia bolo presunuté z obrovského betónového bunkra Hitlerovho vlastného do Lagerbarake, teda konferenčnej chaty. Výbuch v bunkri by vzhľadom na uzavretý priestor všetkých okamžite zabil. Zatiaľ čo drevená tenkostiaľna konferenčná chata s chodom a oknami by umožnila, aby veľká časť tlaku výbuchu unikla z budovy, čím by jej obyvateľia mali dostatočnú šancu na prežitie. To sa v skutočnosti aj stalo. O 12:30 Hitler s 23 generálmi, dôstojníkmi a pobočníkmi prezeral mapy rozložené na ťažkej dubovej doske a počúval niekoľko správ. O 12:32 von Stauffenberg rozbil kapsulu s kyselinou z 2-kilogramovej bomby a položil aktovku na základňu stolovej podpery niekoľko metrov od Führera. O 12:35 opustil chatu, aby uskutočnil imaginárny telefonát. O 12:42 bomba vybuchla. Pozorujúcemu von Stauffenbergovi vonku sa zdalo, ako by 150 mm hufnicový granát zasiahol priamo chatu. Bola to neskutočná rana. Von Stauffenberg využil zmätok a chaos na to, aby prešiel okolo prekvapených stráží, opustil Rastenburg a o 13:15 už letel do Berlína, presvedčený, že skutočne zabil Adolfa Hitlera. Hitler však žil. Keď bomba vybuchla, Hitler ležal takmer naklonený na stole a sledoval podrobnú správu o pohyboch ruských vojsk, ktorú podával generál Adolf Heusinger. Skutočnosť, že dôstojník presunul aktovku na druhú stranu dubovej podpery stola, čím sa podpera dostala medzi bombu a Hitlera, ako aj otvorené okná a chatrné steny a strecha zachránili Hitlerový život. Bomba vybuchla s ohlušujúcim rachotom. Okná boli vyhodené do vzduchu.
Strecha sa prehla a časť sa zrútila. Vo vzduchu sa miešal dym a trosky s výkrikmi zranených a umierajúcich vo vnútri. Začal polný maršal Wilhelm Keitel volať Wo ist der Führer? V preklade Kde je vodca? Britský autor Sir John Wheeler Bennett vo svojej vynikajúcej knihe Nemesis of Power podrobne opisuje, čo sa Hitlerovi stalo. Zapálili mu vlasy, pravú ruku mal dočasne a čiastočne ochornutú, pravú nohu mal silne popálenú. Oba bubienky mal poškodené a bol postihnutý jeho sluch. Nohavice mal vyhrnuté pri páse a na chrbát a zadok mu spadol ťažký predmet zo strechy, ktorý mu otrhol veľký kus látky z tuniky a urobil mu modriny, ku ktorým Hitler neskôr vyhlásil, že má zadok ako pavian. Hitler mal najprv dojem, že ich bombardovali zo vzduchu, potom, že bomba bola hodená zvonku cez okno, alebo že bola nastražená pod podlahou. Podľa všetkých svedectiev sa správal pokojne. Keď sa vyslobodil z trosiek stola a uhasil plamene vo vlasoch a na odeve, nechal sa Keitelom vyviesť z rozbitej chatrče do svojich priestorov. Pravá ruka mu visela ochabnutá pri boku. Vlasy mal spľasnuté a na sivej bledosti tváre mal živú šarlatovú škvrnu. Tu treba pripomenúť, že Hitler ako pešak nemeckej armády počas prvej svetovej vojny na západnom fronte zažil celé 4 roky intenzívneho ostreľovania a iných bojových podmienok, pričom získal železný kríž prvej a druhej triedy, takže nebol v takejto situácii, dá sa povedať, prvýkrát. V čase výbuchu sa v chatke nachádzalo 24 ľudí. Jeden z nich zomrel na mieste, traja ďalší zomreli neskôr na následky zranení, dvaja boli zranení ťažko a ďalší ľahko. Napríklad samotný Hitler a generál plukovník Alfred Jodl, ktorý sa objavuje na niekoľkých fotografiách zotovených neskôr v ten deň s obviazanou hlavou. Keď Hitler vyšiel z rozbitej chaty, jeden z prítomných pobočníkov nacistického ministra propagandy doktora Josefa Goebbelsa údajne počul, ako Führer zamrlal. Ach, moje najlepšie nohavice. Obliekol som si ich len včera. Tieto nohavice, ako aj Hitlerovo roztrhané tunikové sako, nacisti neskôr považovali za sväté relikvie a Führer ich dal poslať do úschovy svojej milenke Eve Braunovej. Na konci vojny, keď Hitlerovú horskú chatu Berghof obsadili jednotky americkej armády, objavili jeho čiastočne zničenú uniformu. O 2 roky neskôr ju spálili. Ešte v to isté popoludne, presne podľa cestovného poriadku, sa Mussoliniho vlak z Talianska priblížil k nástupišťu v Gerlici a Hitler, umytý a prezlečený s vlasmi ostrihanými tak, aby zakrývali spáleninu a s plášťom prehodeným cez plecia, napriek dusivej horúčave, aby zakryl svoj zdravotný stav, pozdravil Mussoliniho s prekvapujúcou správou. Mussolini, ktorého zvrhli v júli predchádzajúceho roku pri palácovom prevrate v Taliansku, bol ohromený a všimol si, že Führer si podáva ruku ľavou rukou. Obaja muži kráčali do čajového komplexu spolu s Heinrichom Himmlerom, Hermannom Göringom, ríšskym kancelárom tajomníkom Führera Martinom Bormannom, nacistickým ministrom zahraničných vecí Joachimom von Ribbentropom a skupinou ďalších menej významných pobočníkov. Ten večer o 5:00 sa začal bizárny čajový večierok, ku ktorému sa pripojil aj veľkoadmirál nemeckého námorníctva Karl Dönitz. Zatiaľ čo Mussolini a rozpačité talianske fašistické okolie sa na to s údivom pozerali a Hitler sedel ticho a mrzuto, nacistickí vodcovia si začali navzájom vyčítať svoje individuálne zlyhania vo vedení vojny a Göring sa údajne dokonca ohnal po von Ribbentropovi svojou šviháckou palicou ríšskeho maršala. Náhodou niekto spomenul protitureckú krvavú čistku z roku 1934, takmer presne 10 rokov pred dnešnými udalosťami, a Hitler vyskočil v zúrivom hneve. Nebudem mať s nimi zľutovanie. Ich manželky a deti zavriem do koncentračných táborov. Prikázal Himmlerovi, aby okamžite letel do Berlína a potlačil tam teraz už nemaskovanú vojenskú zburu. Ak niekto bude klásť odpor, zastrelte ho bez ohľadu na to, kto to je. Buďte nemilosrdní. Kričal na ríšskeho vodcu, ktorý s tým len veľmi rád a ochotne súhlasil. Po skončení tejto prízračnej scény Hitler a jeho sprievod odprevadili odchádzajúceho Mussoliniho a jeho sprievod späť do vlaku na spiatočnú cestu do Nemcami okupovaného severného Talianska fašistickej Salorepubliky, ktorý bol Mussolini ako Hitlerov babkový satelitný vládca nominálnou hlavou. Títo dvaja muži sa už nikdy osobne nestretli. Po skončení vojny o necelý rok
Neskôr bol Mussolini zavraždený a Führer podľa oficiálnych zdrojov zomrel tak, že spáchal samovraždu. Medzi tým bolo v Berlíne, Paríži a na západnom fronte vo Francúzsku vydané kódové slovo sprisahania a to slovo bolo Valkýra. Dlho plánovaný pokus o zvrhnutie nacistického režimu a ukončenie vojny bol v plnom prúde, napriek tomu, čo sa vtedy dialo v ďalekom Rastenburgu. V hlavnom meste ríše generálplukovník Ludwig Beck a ďalší disidentskí armádni sprisahanci v budove ministerstva vojny zatkli generála domobrany Fritza Froma, ktorý váhal medzi lojalitou Hitlerovi aj sprisahancom a jeho pobočníkov. Von Stauffenberg pricestoval letecky z východného Pruska, tvrdil, že Führer je mŕtvý a bol vydaný rozkaz na zatknutie doktora Josefa Goebbelsa. Nemecký vojenský guvernér v Paríži, generál Karl von Stulpnagel, nariadil zatknutie miestnych predstaviteľov SS a gestapa, čo sa skutočne podarilo rýchlo a s prekvapením. Napriek všetkým týmto udalostiam však nemecký vrchný veliteľ západných armád, poľný maršal Hans von Kluge, odmietol odovzdať svoje jednotky západným spojencom bez oficiálneho potvrdenia vodcovho skonu. Spiklenci v Berlíne tvrdili, že to tak naozaj je, a jeho vlastní štábni dôstojníci ho vyzývali, aby konal, aj keby to tak nebolo, ale telefónne linky z Rastenburgu kategoricky tvrdili, že Hitler žije. No a tak plány sprisahancov na dosadenie poľného maršala Erwina Rommela za nového ríšskeho prezidenta a poľného maršala Erwina von Witzlebena za nového veliteľa Wehrmachtu a doktora Karla Gerdellera za nového ríšskeho kancelára stroskotali na neprerušenej komunikácii z pevnosti Fort Wolf s vonkajším svetom. Niektorí historici sa domnievajú, že keby Rommel nebol 17. septembra len 3 dní pred výbuchom bomby vážne zranený paľbou spojeneckých lietadiel, sprisahanie by sa aj tak podarilo, ale to zostáva otvorenou domnienkou. Čo sa však skutočne stalo, je známe a ako sa neskôr Goebbels pohrdavo uškrnul. Nevedeli ani toľko, aby prestrihli telefónne drôty. Táto skutočnosť a Führerovo prežitie boli dva kľúčové prvky celkového neúspechu sprisahania. Niekedy okolo 7. večer v Berlíne dostal armádny prápor verný sprisahancom rozkaz, aby na ministerstvo propagandy zadržali doktora Goebbelsa, ktorý bol v tom čase na porade s Albertom Speerom, Hitlerovým architektom a nacistickým ministrom zbrojenia a vojnovej výroby. Major Otto Remer velel jednotkám a dožadoval sa stretnutia s doktorom Goebbelsom, ktorý zasa trval na tom, že Hitler žije a že Remer on je zradca, ak posluchne príkaz povstalcov na jeho zatknutie. Potom sa Goebbels spýtal, či chce Remer hovoriť s Führerom. Ohromený major súhlasil a doktor Goebbels okamžite zavolal Rastenburgovi. Hitler sa Remera opýtal: "Poznávate môj hlas?" Remer odpovedal áno a od tej chvíle boli sprisahanci odsúdení na zánik. Hitler nariadil Remerovi, aby poslúchal len Goebbelsa a Himmlera, ktorí prišli do Berlína okolo 8. večer. Nacisti, ku ktorým sa pripojili generál SS Ernst Kaltenbrunner a plukovník SS Otto Skoženy. Teraz začali vlastný protiútok proti sprisahancom. Medzi tým sa na ministerstve vojny na Bendlerstraße v Berlíne dozvedeli správu o Hitlerovom prežití aj o von Klugeho odmietnutí pripojiť sa k zakladajúcemu sa povstaniu a sprisahanci zaváhali. Fromm a jeho dôstojníci boli prepustení a sami prevzali budovu. Generál Beck spáchal samovraždu a aby zakryl vlastnú spolovinu, generál Fromm dal von Stauffenberga a ďalších sprisahancov postaviť pred stenu v záhrade a ešte v ten večer ich zastrelila popravča čata. V Paríži boli prepustení aj zadržaní nacistickí funkcionári a sprisahanie sa tak zrutilo. O 23:30 bolo po všetkom. O 1 hodine ráno 21. júla sa v ríšskom rozhlase ozvalo prekvapujúce oznámenie, že Führer prehovorí v priamom prenose. Už ani neviem, koľkokrát bol na mňa plánovaný atentát a pokus oň. Ak k vám dnes prehovorím, mali by ste počuť môj hlas a vedieť, že som nezranený a zdravý. Toto povedal Adolf Hitler. Pokus o atentát tak skončil neúspechom.